Čaute, tu je Azuvada, vítajte pri ďalšom pokračovaní z hry Ark Survival Evolved a dneska pôjdeme asi tamovať. Jak tak na to pozerám a už som si tu zobral nejaké veci, čo budem potrebovať na granule. Tu na... What the fuck? Trezor. Mega veľký trezor. Oh, Jesus. OK. A jak som písal pod minulým videom, som stále chorý, čiže ťažko sa mi rozpráva. A každé slovo ma trochu bolí, takže možno budem rozprávať trošku menej. Ale niečo natočiť musím, takže ho musím, chcem, takže poďme niečo natočiť. Potrebujem mayoberry. Potrebujem mayoberry, vodu a fiber. Mayoberry, vodu a fiber. Mayoberry by mohli byť tu na niekde. Hop, bolo vedľa. Tak. Mayoberry vodu. Tak. A fiber. Pozrieť, čo máme tu. Zoberme si. A poďme si to uvariť von. Keď je tam tak pekne. Tak. Poďme sem, pekne. A hoďme si tam túto vodu. Mayoberry, rock carrot, toto, toto. A čo ešte? Fiber, že? Fiber. Tak. A dajme tam toto namiesto tohto. Tak. Toto, toto a toto, toto, toto. Dobre, malo by tam byť všetko, ešte idem načapovať vodu. Vá, ja, kurňa. Boli ma hrdlo, takže... Fakt každé slovo trochu bolí. Takže občas možno budem chvíľu ticho. No a čo budeme vlastne ochočovať? Pôjdeme asi nejakého bronta nájsť, jak som slúbil. Čiže... Pravdepodobne bronta. Tu sa nám už vyrába kybl. Z korytnačiek. Máme tam vodu. No a teraz nám ostáva len čakať. Čo môžeme ešte spraviť? Môžeme si zobrať orla. A vlastne potrebujem šípky. Uspávačky. Hop. Tak. Šípky, uspávačky. A narkotika, čiže zoberieme si takto 300 a šípok si zoberieme tiež pár 150, to by mohlo stačiť. Myslím, že viacej potrebovať nebudeme. No a čo ešte by som si... totálne halúze, tyve, som myslel, že tu niekto stojí vedľa mňa. A pozrel som sa tam znova a tam nikto. Asi blúznim. Tak, poďme sa pozrieť, či tu je nejaký bronto. Respektíve, poďme pozrieť, či tam treba doliať ešte vodu. Ešte ju tam hodím. A potom pôjdeme, necháme to tu variť chvíľu. Hop, oh, shit. Jop, toto asi treba dolievať častejšie, ak na to pozerám. A necháme to tak chvíľu. Poďme nájsť nejakého bronta zatiaľ. Doktor Blaha, toho hľadám. Oh, level. A nemá čo žrať.
Už s tým ti asi nepomôžem, zožreš aj takéto? Zožre, aha. Jak si dáva upečené, tak ešte nemal. No a dáme mu, čo mu dáme? Dáme mu staminu. A ešte ďalej doletí. No a poďme si tu, najlepšie by bolo, keby tu blízko bol niekde Bronto. Ale tak to by som asi moc chcel. Tu nabýva. Niekedy. Takže by som si ho nahnal pri základnu, to by bolo ideálne. Ale nevidím tu na... Bývajú niekedy na pláži, môžeme ísť pozrieť pláž. Potom sa vrátime, dočapujeme zase tam vodu do toho nášho kotlíka. O, tam je... že by sme si... Nie, dáme Bronto. Ideme sa pozrieť, aký má level. A prvé, čo musíme spraviť, je tu nadať pasív. Čo sa stalo? Dobre. Predpokladám, že má pasív. No, to som nechcel, toto som chcel. No a poďme sa pozrieť, čo je tento zač. Má nohy, jak... Female level 8, to by šlo manovi, aký by vstúpil do blata. Aký by vstúpila do blata pred chvíľou. Že by bola zaseknutá. Poďme vyskúšať. Joj, keby bola takto zaseknutá, to by bolo perfektné. A vyzerá to, že sa z toho dostane. Pomaly, ale isto. Mal by som bežať. A nie za doktorom. Hlavne. Poďme si ju natiahnuť sem. Aligátor. Neon mi zržila doktora! To fakt? Neblbni! Ten hajzel mi chce doktora zožrať. Musím ho ich zachrániť. Poďme odletieť s doktorom. Tu som, hej. Vrá. Žiadny problém. Žiadny prúser, žiadny... Ty čo tu robíš? Ty si náš? Alebo čo si ty? No. What the fuck? No. Nechajme si doktora tu na... Ten dostal nakladačku. Že ten ostane tam. A poďme mi pokračovať. Čo to? A sem. Že teraz ma musíte otravovať. Aj ty, aj ten aligátor. Dúfam, že ten aligátor nezabije toho Bronta. Lebo si to tu niekto vypije. No skáp. Skáp. Moment preto. Dobre. Oha. Čo ty tu, kamarát? Hej, tu som. Ne, toho som nechcel. Teba som chcel. Hej. Poď sem. Poď sem. Že mi tam niekoho zabiješ, lebo to zabijem potom ja. Ešte to aj laguje. Urňa. No vidíš. Jaký si poslušný, keď chceš. Dobre. Bronta máme. Tam to je ďalší ten spíňak. Čiže ho poďme asi... Trošku to laguje stále, poďme ho asi zabiť. Tu je zaseknutý, pozrite sa na neho. No. To je blbé, že si zaseknutý. Tento náš Bronto tu stojí jednou nohou vonku. Jednou nohou na hradbe.
Like boss. OK, poďme dnu pozrieť, či niečo neumrelo. Dúfam, že nie. To by ma sralo. Sralo a nasralo. Kde je doktor? Doktore! Á, tu si. Dobre. Poďme tohto zložiť z hradby dole. Tak, aspoň tak zatiaľ. Nech nám nestojí mimo hradby. No a zoberme doktora a poďme sa pozrieť. Poďme sa pozrieť, čo naše granule. Hop. Dobre. Ten nám tu postúpa po záhradke. No. Treba... Čo je? Kurňaj s lagmi. Pozrite, jak to laguje. Neskutočné. Poďme našapať vodu. Lebo sa nám to tu uvarí všetko. Á, vedľa inventory. No a necháme hľadovať nášho bronta. Abo bronticu. Keďže je to female. Tak. No. To môžeme dať doktorovi zatiaľ. Máme tu všetko, ešte 9 sa ich môže uvariť. Čiže na to si ešte počkám. To by som chcel dať dokopy. Tak. To nepotrebujeme. A teraz sa tam mestí ešte aj toto. Dobre, máme tu všetko? Máme. No, necháme to zase variť. Aho, vajcia. Poďme pozbierať vajcia. Vidím ich tu celkom dosť. To je raptor. Kurňa. Pozrite, jak tam macha tým chvostom. Aby som to nemohol zobrať. Tak. Toto je čo? Parasaurus. Ďalší parasaurus. Obvedla. Tak, tak. Čo tu máme ďalej? Tamto sú hovienka. To nechceme. Vy máte niečo? Krásavice. Nemajú. Dobre, poďme nejakú vodu ešte napustiť. Ona sa nám... minulo. Hop, posral som sa. Nevadí. Use a devinka. Tak. No, ktorý som slúbil tie dve mesa. Čiže tu ich má. No, dajme tam zase toto. Toto môžeme zobrať. A ešte 6 granul. Tu na nemáme nič v tejto točke. Je tu jedna voda, môžeme aj odtiaľto brať. Dobre. Je tu všetko, za chvíľku dojde palivo, čiže dajme tam aj drevo. Nach, nežerem. No ne. Poďme pozrieť, jak je na tom brontica. Mrs. Brontová. Tak. Dáme jej trošku tohto. Vyliezol food rýchlejšie dole. No a keďže ich budeme mať tak 15, tak... uvítam, čo robíte. Tak 15, tak budeme potrebovať koľko? 1200 dole. Zhruba. Poďme sa pozrieť na našu plošinu. A vyzerá to zatiaľ takto. Budem to rozširovať, ale teraz naozaj sa mi nechce absolútne hrať nič.
Takže keď ustúpi to, čo to nám nalezie, tak potom. No, tu nás sa to zase rozširuje, to je prístav, ktorý bude asi až potiaľ, predpokladám. A ináč tu asi není nič nové. Vnútri všetko po starom, okrem toho trezoru obrovského, čo tam pribudol. A takisto to tu strašne seká, lebo tu je strašne veľa dinov na kope. A to nebude problém tam na tej Atlantíde mojej. Tam asi dinov mať nebudeme. Tí budú parkovať tu vonku. No, vodu potrebujeme. Čo to bolo? Strašné lagy. No, pome. Take all, tak. Chceme to sem šlahnúť. Dajme preč. No a ešte jedno. Čiže už tam ani nemusím dávať ďalšiu vodu. Ostatné tu môžem nehať potom. Na to si už počkám. A potom pôjdeme ešte zaniesť tieto vajcia, čo sme pozbierali do ladničky. No poď. Jedno, ešte zoberiem toto potom posledné, lebo už nemám prime jerky. Čiže tak, put out of fire, toto môžeme zobrať všetko. A toto tu môžem nehať, dobre. Dobre, vrátime mayoberry. Abo mayoberry si vlastne nehám, lebo mayoberry žerie aj bronto. Čiže pozrieme sa, či tu ešte... A necháme si takto zatiaľ. Nechám si aj tú mrku asi. Takže aj to by mohol žrať. Kde som nehal doktora? Kdeže som nehal doktora Dlahu? Tu je. Dobre, čiže máme... Koľko ich máme? 15. Aj tu nás sa to rozširuje. Jak vidím, Xero. A rozširuje prístav. Predpokladám, že prístav, neviem. Embron to nás zalahol rovno do Rexov. Do ktorej? Kam si to zase sadol? Sem. Korník vedľa. Ak. Prečo sa furt... No to je idiot. Sa nasype rovno do nej. Za každým. Čo teraz ja tu s ním? To je perfektné. Okej, doktor tam asi už bude sedieť navždy, už dokým tu neochočíme bronta. No. Poďme zase trošku pridať do tempa. Čiže 1200 som hovoril, to znamená ešte 400, lebo ide to rýchlo dole, to je dobré. No. A čo by sme ešte mohli robiť medzi tým? Niečo určite. Ale potreboval by som dostať od tohto doktora. A to nejak sa mi nedarí. Kurník, pozrite, jak tam sadol. Rovno. Toto je perfektné, ak naklanajú tie hlavy za vami. Tu. Pôjdem hore. Sa nejak dostanem hore, hop. Tak. Hello. Female, ten druhý je čo?
sa pozrieť, teda po rampe. No, preskáčeme, parkour. Hardcore parkour. Wow, dobre, ty si čo, male. Super, budeme mať male a female Bronta. A jembu tu chodí, čo robí. Haló? Haló? Wow. Nemáš toho Fiberu trošku moc? Ja si ho trošku zoberám, čo povieš. Á, on bol plný, už nemohol brať Fiber. Super. Zas sa bude brať Fiber všade. Hop, dnes jedlo. Close the door. Povedal som... Close? Haló? Dobre. Dobre, dobre. Nebudem to ani strihať, ono to ide rýchlo dole tomu Brontovi, čiže... Tam nevidím problém, to za chvíľku bude hotovo. Ešte 200. Tu to trošku urýchlíme. A poďme skúsiť chytať nejaké ryby s týmto. Keď tu ešte nejaké sú teda. Á, tam je, tam je, tam je. Haló? To je nejaká čiperná ryba. A viete, čo by sme ešte mohli skúsiť? Ešte s tou malou opicou som slúbil, že skúsim, či otvára tie dvere. What the fuck? Takže poďme za ňou. Čo to tam? Videli ste to? Mám fakt halúze už? Ho. To mi zdalo, ak by tam niečo letelo, alebo padalo, alebo niečo také. No, ale... Kde máme našu Maggie? Tu je. Wait, tak. Zoberme si ju. A viete čo? Hoďme si ju sem. Tieto majú pinko, to je ten problém. Zrušíme pinko. Teraz keď je nám follow. Otvoríš si dvere. Vyzerá to, že nie. A možno musia byť otvorené tie dvere. Ťažko povedať. Takto, že unlock. Unlock, tak. Teraz že by. No tak, Maggie, funguj. Nefunguje. Neviem. Nejak by to... Možno preto, že sú zase lagy. Máme lock, pinko nejaké naťukám tu. Tak. A ešte niečo s ňou vyskúšame. Vypujeme vonku. Ešte nejakú srandu. Presne aj viem čo. Inak tu na toto sa začalo spawnovať kvôli tomu, že vláda znížil vlastne okruh, v akom sa prestávajú spawnovať veci, kvôli tomu, že ľudia mali stavby na horách a prestalo sa teda spawnovať, čiže teraz sa nám pre zmenu spawnujú veci v tom, ale tak to nevadí, aspoň to tam je také pestrejšie vnútri. Tak, ešte som, mám ju na pleci tú opicu? Moment, jak sa to odzoomovalo. Nie. No. Káčko. Mám. Maggie mi sedí na pleci. A ja som chcel vyskúšať ten útok, aký má vlastne. Mala by hádzať potom všetkého excrementy. Alias hovna. Mohli by sme to vyskúšať na Dodovi napríklad, lenže... Moment, musím jej dať...
Attack your target, tak? Poďme vyskúšať nejakého doda. Ja som ich videl. LOL! Moment. Nemá chybu. Ešte raz, poďme. Ej, zabij ho. Zabij ho, sviňuchu. Poď. Poď. Daj mu. Čo, už nemáš? Možno jej došli. A, už ide. Už ide. A to hádže. Nejak mimo. Možno tam musím zahodiť na zem. Či nie? Tak. Holy shit. Ej, Maggie. Zabijak. Maggie zabijak, dobre. To by sme mali. A hádže naozaj. Také vecičky. A poďme sa pozrieť na nášho Bronta, ktorý už by mal byť pripravený. Oh, aha. Koho tu máme? Som vás potreboval, tak ste tu neboli vtedy. Dávno. Tri lobiti. No a už mu tam idem asi házať tie granule. Poďme. Tak. Schovajme si toto, aby som ho náhodou nesekol. Dajme mu tak. A už má dole, dobré. Poďme mu dávať toto. Toto, toto. Dobre. Uvidíme, čo to spraví. No veru, moc mu to nedáva. Ale máme ich 15, na druhú stranu už len polovicu. No a bude tak v 3 štvrtke asi. Čo nie je zlé. Ale nie je to ani najlepšie. Chvíľku nám to ešte potrvá. Tak už žere, čo žere teraz? Kukuricu. A žere celkom dosť, ešte aj zožere. Trochu. Dajme mu ešte nejaké narkotika. To som myslel, že bude stačiť 15 na level 8. Možno keby bol 6, keby to stačilo. Ale nevadí, aspoň chvíľku, ešte bude dlhšie to video. No a teraz môžeme zase čakať vlastne, kým sa naje poriadne. Čo by sme mohli robiť medzi tým, nenapadá ma absolútne nič. Sekund. Rozmýšľal som, čo robiť ešte medzi tým a... pôjdeme si asi niečo ochočiť, keď to nájdem. Zoberme si... doktora. Takú tú malú lietajúcu... blbosť. A tam to tuším vidím. Jojo, to je ono. Otázka je, či trafím so šípmi. Tam to lieta. Presne to som myslel. Že mohli by sme zase spraviť také dvojité ochočovanie. Otázka je, či to trafím. Teda. A, si vedla. Hop, vedla. Teraz som trafil, tuším. Kde to je? Jo, má to v krídle, má to v krídle, čiže už dostal. Druhý dostal. Tretí. To by nemalo moc byť treba na takúto malú potvoru. Nie? By to malo vykotiť celkom rýchlo, podľa mňa. Ježiš, ja tu mám opicu na sebe. Hádže potom hovna.
Jop, máme to. Aký máš level? Tam nie je level napísaný. To nemá level takáto potvora. Opicu máme? Neháč už. Ten už je hotový. Povedal som stačí. Ty potvora krpatá. Povedal som stačí, Jesus. Ty si agresívna. Normálny agresor, pozrite sa na to. Tridsaťdva level, huh. Máme opicu, máme. Kde? Čo je? Haló? Sa ukľudni. Som mu chcel zahodiť zo seba. A zatiaľ len zberám veci. Tak, nastavíme ti neutrál. Kde? A takisto ti zruším follow. Tak a poďme na toto pozrieť. Čo to je za potvoru? Myslím, že žere meso. A dáme tomu narkotika. Polku. Tak. A idem teda zobrať ja meso. Nejaké. Takisto sa pozrieme na našho Bronta, čo tu robí. A jak sa mu darí. A pomaly to lezie. Pomaly, ale isto. O, čo sa tu deje? Haló? A. Pán Burns asi ide na drevo. Poďme schovať Maggie. Poďme schovať Maggie. A zobrať nejaké to meso. Som chcel. Tak. No. Otázka je... Čo žerie? A či má aj granule nejaké? Respektíve, či sa to oplatí vôbec. Máme vôbec surové meso? A máme tu nejaké, tak zoberme. Zoberme, schovajme tie vajcia, čo sme mali, čo som hovoril, tak. Ešte som tu mal nejaké, tak, raptor. A turtle. No a poďme von. Ha, ešte má nejakú kukuricu. Myslím, že by som mohol ešte doniesť kukuricu, ale poďme sa pozrieť na toho malého... ...nieco. Neviem, čo to je. Či tam ešte vôbec je. A kde to bolo? Tam niekde, ne? Chodí tam nejaký tiger. Tu na niekde to bolo, tuším. Je. Haľu? Nevidím ho tu. Je možné, že som len slepý. Ali. Ale, nevidím. Hop, tam niečo bolo. Keď som tu nabežal. Ej, to si nebol ty. Oh, bol? Agresívny tiger.
Tak. Že by mi ho zožral. Tiger. A mi sa zdá, že keď som takto išiel... A... Kde bol? Moment, ja som ho naháňal tu na... okolo toho... Fuck. Ah. Aha, on sa zobudil. Zobudil sa, normálne sa mi tu zobudil. A mne sa pokazí luk, neviem či mám, veci nemám. Samozrejme, že nemám, čo mi chýba? Drevo. Dobre, drevo si natažím. Není problém. Kde je? Odletel? Tam je. Hej ty. Lahni. Sa nemal prebrať ešte. Sakra je s tebou. Potvora malá. Lahni. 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 Si jak... prešpikovaný. So všetkým. Tak. Leží. Hlad mu ostal dole, čo je super. Viete, čo by som chcel skúsiť, že koľko mu dá jedno meso. Ja to takto dám. No moc nie teda. Ale môžeme ho nehať ešte hľadovať chvíľu. A myslím, že v chladničke... Počkaj, musím si pozrieť, kde to bolo. Lebo zase nenájdem. Ani teraz som ho skoro nenašiel. Od toho stromu rovno. Že tam boli nejaké prime meaty v chladničke, sa mi zdá. Čiže poďme to rýchlo pozrieť. Kým sa nás zase zobudí. Absolútne netuším, aké meno dáme Brontovi. Možno to nechám na vás v komentoch, a ktorý bude mať najviac lajkov. A ty smrde. Ty ma tu budeš otravovať ešte. No vidíš. Som si myslel. No a poďme pozrieť, mne sa zdá, že som videl... v chladničke tej spodnej, keby v tej udiarni, sa tam udilo nejaké prime meat, čiže by som si požičal pár. Asi. To... Moment, zoberme si odtiaľto... 3. Odtiaľto 1. Hop. Takto. Zoberme si odtiaľto 1. 6. Cooked. Ťažko povedať. Či to bude fungovať, ale už máme tmu, čiže si zažníme. Poďme sa pozrieť. Dúfam, že sa mi zase neprebudil. Teraz ho v tejto tme, keď ho nájdem, tak si zatlieskam. Keby som vedel, že je tma, tak asi ani nebežím preč. Kde to bolo? Strom hľadám. Ty si bol ten strom veľký. Moment, kde som vôbec? Jesus. Tento strom však. Tento strom. A bolo to trošku hore od neho. Týmto smerom. Niekde tu by mal byť. Ja ho zase nenájdem. No to je skvelé. Úžasné. Bol to tento strom? Fucking hell.
fucking hell? Alebo to bolo tu? Á, to bolo tu. Či nie? Ten už sa dávno prebral zase určite. Nie, tu je, tu je, tu je, tu je. Jo, už sa preberá. Ó, našiel som ho. Yes. Dobre. Hladný je. Skúsme mu hodiť tieto primity, čo s tým spraví. Žere, žrať to žere. Ale akože by mu to dávalo nejak extra moc. To zase nie. Toto chvíľku potrvá. A ja budem musieť ísť pozrieť mojho Bronta. Takže ty pekne hľaduj. Mal by som si ho tu nejak označiť, ale... Otázka je, že ako. Wood. Wood by som si mohol vysekať nejaký. Tak, kde si bol, tu si. Som hladný aj ja, super. A... Takto. Dobre. Necháme to tu pekne svietiť pri ňom. Hodíme mu ešte narko. A bežím. Bežím, bežím, potrebujem jedlo, vodu. Vodu nájdem rýchlo, lebo zaspím. Takže... To by som bol nerád. Tak, vodu máme. A jedlo použijeme asi z Bronta niečo. Otázka je... No. Dobre, op, to som nechcel. Chcel som si dobrať polovicu. A zožrať to. Tak, vynikajúco, dajme mu takto ešte viacej a poďme pre ďalšiu mrkvu a ďalšie meso pre toho nášho druhého hladoša, ktorého dúfam, že nájdem. Ťažko povedať, ťažko, ťažko. Mrkva je hore, meso takisto. Zoberme takto, polku. Takisto meso zoberme. Trošku. A keďže sme tu, zoberme aj meso pre seba. Môžeme vrátiť Brontovi. Tak. Poďme najprv tam hore, keďže ten sa nám za chvíľku zase zobudí určite. To bolo tam, tam to svieti, tuším. Či nesvieti už? Nehovorte, že to už zhaslo. Ne, svieti to tu. Dobre. To sa nám zobúdza zase. Dajme mu ďalšie meso. Nadopujme. Ten už za chvíľku bude. A poďme hodiť tú mrkvu ešte Brontovi. Dlhá tam je zaseknutý. Hop. Tak, mrkva ti došla. Tu máš ďalšiu. Nežúvaj. Dobre, to ide pomaly, ale isto. A bežím naspäť za tým druhým subjektom.
Dobre, ešte to tu svieti stále. Pohodička. Tak, a počkáme si už na tohto. Lol, normálne chrápe. Takže ja budem čakať a keď bude ochočený tento, tak sa vám ozvem. No. Tohto malého už budeme mať, ešte jedenkrát sa naje niečoho, to si už zoberiem. Jak chrápe, to je perfektné. Normálne si to tu vychrapkáva. A zarezáva ešte 10, 8, 7, 5, 4, 2, 1, bum. Ne, jo. Dobre, čiže to máme Dimorphodona. Čo tu je napísané o tom? Zajímavé. Dobre, čo nám tu ešte vôbec chýba? Čo tu mám celkom dosť? Tu má 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 vecí mi ešte chýba spraviť. Toto achievement, to zoberme si faklu. No a meno, jak som hovoril, napíšte do komentárov, takisto pre tohto malého aj pre Bronta. Toto je, obidve sú female, čiže musí to byť ženské meno so Simpsonovcov a nesmie to byť nič, čo už mám. A vlastne pomenujem ho tak, podľa toho, čo bude mať najviac lajkov v komentoch. Ktorý koment? Jak keby tie palce hore, čo sú tam. Čiže rozhodnete vy. No máš, follow máš, dobre, poďme za naším. Letí, už letí. Tak. Pozrieme sa na Bronta. No, ten ešte chvíľku. Chvíľku bude chcieť. A už nedlho, ale poďme zaparkovať tohoto malého niekde dovnútra. A dajme mu zatiaľ nejaké meno, aby sme si ho rozpoznali od ostatných. Zatiaľ mu dáme Name in progress. Meno vo vývoji. Dobre, poďme ho hodiť za scénu, aby nám nezavadzal. Aby sa mu nič nestalo hlavne. No, nechajme ešte faklu, aj keď už je ráno, ale nie je to ono ešte, tu na IMBU sa prechádza. Ranná rozcvička. No a kde si ho zatiaľ dáme? Dajme si ho sem dovnútra. Dúfam, že mi tu nezažere dodov. Ideš sem? Haló. Poď sem. Poď skúsiť, či sa obcháš do dverí. Á, vidím, že to nepojde. Dobre, tak pristaň na zem. Mohol by si pristaň na zem? Haló. Poď sem. Tak a pristaň. Keď nepristaneš, tak tu budeš. No. No vidíš. Tam ostaň. 38 level, super. No a poďme za našim Brontom. Respektíve ja idem za Brontom a keď bude už skoro tamnutý, tak sa vám ozvem. Tak, už sa blížime k veľkému finále dnešného dielu. A myslím, že ešte raz, dvakrát sa naje a je náš. A respektíve naša. A takisto ako u toho vtáka, aj tu na meno do komentov, ktoré meno bude mať najviac lajkov, také meno dá, musí to byť meno zo Simpsonov a musí to byť meno, ktoré ešte nemáme. Čiže nejaké mena už máme a mne nič teraz nenapadá, čiže to nechám na vás tentokrát. No. Ešte jedno zahryznutie možno. Dve.
rozmýšľam, že nemám sedlo. Sedlo. Požičiam si sedlo tu na. A potom si vyrobím. Zatiaľ, aby som ho mohol len zaparkovať. Hop. Tak, super. A máme to. Name in progress 2. Dobre. Dajme mu sedlo. Ne. No máme tých rexov už. Right, tak. Čo je? Nefunguje? Ne, iba lag nejaký, dobre. Takže poďme ho zaparkovať pomaly. Dovnútra. Máme nejakú hmlu, dajme si svetlo. On Brontovi je problém ten, že je strašne pomalý a má málo staminy. Čiže nikde poriadne sa s ním nedostanete. Ale na druhú stranu veľa unesie a keď sa na ňom bude stávať, to bude pecka. Čiže zatiaľ si ho sem zaparkujem niekde. A poďme takto dole zatiaľ otvoriť bránu. Tak otvor bránu, lebo ju rozbijem. Poď. Vylezme hore. Čo to? Čo sa to? Niečo do nás hryze. Saber tu nejaký. Pohodička pre Bronta. Teraz skúsme sa tu nejak otočiť, jak tank. Vycúvame. Teraz dopredu. Tak a rozmýšľam, že ho dám zatiaľ sem. Doprava. A potom mu vymyslíme nejaké parkovisko. Tak, dobre, tu budeš, zruším follow, zoberieme sedlo, vrátime sedlo tam, kde bolo. Wow, Flintstonovci. Du. Tak. A vrátime sedlo sem. Dobre, a teda to bolo asi všetko. Ja potom neskôr vyrobím sedlo ešte. A to už nie je nič zaujímavé, takže ochočili sme Bronta, ochočili sme tohto malého dráčka, čo tu je. Čo to je? Mena som im ešte nedal, hovorím v komentoch, napíšte mena, napíšte Bronto, napíšte tu na, čo to je? Jak sa to volá? Bronto meno a jak sa voláš ty? Neviem, malý drak meno. Malý drak meno, Bronto meno a ktoré mená. Musia to byť zo Simpsonovcov, jak som hovoril, musia to byť ženy, ženské mená, lebo obidvaja moji noví dinovia sú female a musí to byť niečo, čo ešte nemáme, čiže vymýšľajte zo Simpsonovcov, hľadajte na nič, že napadá, čo nemáme ešte a čo bude mať najviac lajkov v komentoch, to bude, také meno tomu dám, čiže tu bol Azuvat, toto bol Ark Survival Evolved a vidíme sa na budúce, čaute!